Jaj, toto je tá pani, ktorej máme volať. Kalvodová sa volá. Mhm. Ostrava, Výškovická ulica. Mhm. To na čo vyťahuješ ten druhý kufor, prosím ťa, však sa zmestíme do jedného, zajtra sme späť. To je fakt. No. Kvetinka, ty už sa nedurdi, prosím ťa. Ešte nič nie je rozhodnuté. Ja do Ostravy nepôjdem. No tak, Lili. Prečítal si tie články o Ostrave, čo sme ti s babkou poslali? Jasné. Čítal som ich celú noc. Stanko, ja sa nechcem sťahovať do Ostravy. Musíš sa o to postarať. Neboj sa, budem sa snažiť. A už je tu. Kto? Tero, poď otvoriť, to je tvoja mama. Jasné. Tamte Olga. No, musí vás niekto povarovať. Ale Olga, nemala nás varovať babka? Tá odišla s dedom do Martina.